Takže čaute priatelia. Zdraví vás najstarší youtuber na Slovensku. Dneska sme sa zastavili na Orlíku vo Zvolenie, je to pri Priehrade. Podotýkam, že je 30. júna. To znamená, prázdniny sa začali, pozrite sa, je to aj vidieť. Je tu výskot, deti sú tu, krásne sa tu kúpu, je to tu krásne všetko. Tu sú aj nejaké polotobogany. Hej. Takže, idem vám to postupne ukázať. Teraz sa nachádzame v tej dolnej časti celého tohto zariadenia. Idem opatrne dole po schodoch, aby som si neurobil hapity patity. Dobre. Prejdem s krátkou troška. Tuto je taká malá kaviarnička na kofolu, na kávičku a tak ďalej. Takže tu máme aj Olinku. Olinka, čo ty na to hovoríš? Ako sa ti to páči? No, krásne je to. Doporučujem všetkým návštevníkom Zvolena, aby využili tieto možnosti a prišli sa sem okúpať a trošku zveľadiť svoj zdravotný stav. Super. A teraz sa opýtame domácej. Ako sa vám tu robí? Čo máte nového? Perfektne. Nového není nič a robí sa to super. No, výborne. Super tak, kolektív. No, tak aj dobrá robota. Toto sa mi... A robíte v krásnom prostredí. Tak. A robíte pre ten cestovný ruch veľa. Veľmi pekne ďakujem. Za maličko. Postupne ideme ďalej. Takže vidíte, že tu sú upravené tie terény natoľko, že môžete použiť kľudne deku, aby ste si mohli ľahnúť, odpočinúť a tak ďalej. Chvíľu pôjdem do kopca. Možná, že budem dýchať ako lokomotíva. Ale tak to už poznáte. Nič nového pod slnkom. Keď človek má 100 kg, tak môže aj dýchať, nie? Super. Takže, pozrite sa tam vzadu, na tých ihriskách. To sú volejbalisti, ale aj tu na pravej strane, za chvíľu vám ukážem, všade športujú títo ľudia, to je dobré. Tu vám ukážem menší bazén pre deti. To je taký maličký bazén pre deti. Neviem, či sa to nebude odrážať. Ale veľmi pekne to tu vyzerá, je to upravené. Je to všade upravené, vidíte aj chodníky. Pokračujeme zasa chvíľu ďalej. A tu je dokonca aj, Olinka to už spomínala, tu je dokonca aj ubytovanie ako chata Orlík, ktoré nevieme síce cenu, ale to by bolo to najmenej. Vidíte, ubytovanie súkromí, vyzerá to dobre, tak ďalej. Tu sú aj tenisové kurty. Vidíte, úplne to dali do fantastického stavu títo ľudia, čiže som veľmi rád, že to tu máme blízko. Je tu vidieť kus roboty a sú to strašne milí ľudia, takže doporučujem absolútne návštevu týchto priestorov. Tu je beach volejbal, pritom sa dá krásne opáliť. Sú tu šatne. Tu sú šatne. Vidíte, majú sa aj kde prezliesť tí ľudia. Je to upravené všetko. No ja som veľmi prekvapený, ako to všetko porobili. A pomaličky týmito zábermi, ako ľudia čakajú, lebo je podvečer samozrejme,
čakajú na jedlo, vyprážané ryby a tak ďalej. Takže ja ukážem vám ešte vrch, absolútne vrch tohto všetkého. Odtiaľto už je krásny výhľad na všetko okolo. Pozrite sa, priehrada, tam sme boli dole úplne. Čiže začal som dole a vyšplhal som sa hore, tak ako niektorí politici, ktorí nám tu robia šarapatu. Takže priatelia, som veľmi rád, že som vám toto mohol ukázať. Som si veľmi spokojný. Takže wellness, Lasy a Oli. Všetko dobré vám prajem. A držte sa. Vidíte, že ledva dýcham. Fuj.